Vítajte na tomto kanáli. V dnešnom videu si zahrám s kamošom hru Dead by Daylight, v ktorej som úplne nový a neviem ju hrať a som v nej úplné drevo. Ale nebude to klasická hra. Bude to typická Ghostface Chase, takže to bude taká naháňačka. Už to nebudem obkecávať a môžeme sa do toho pustiť. Áno, čo si chcel? Z tejto mapy. Dobre, tak už len nejako ťa musí nájsť. To je zábavný gameplay. Neviem ani kde to sakra som a čo tu sú nejaké figuríny, čo tu robia. Toto vyzerá jak nejaký kill house zo strieľačky. Tu máme mäso, nejaké nejaké zmrazené. Tu si hore. Dobre, tak to by sme našli. Kde si? Čau. Ja som si istý, že raz sa na to chytím pri mojom skille. Raz to na mňa určite bude fungovať a skúsime toto. Či to bude fungovať. Strátil som ťa. Vedel som to. No hej, zás, choď tam cez paletu. Super. Aspoň niečo sa mi podarilo. No ja som taký stupidný. Teraz mi už dúfam neujdeš. Konečne ťa mám na dosah, ty. Jeden. Dobre, tam to sa... Prečo? Však som snažil dať dole. Lebo si rozbijal paletu. Aha, to vtedy nefunguje. Dobre, tak teraz musím zistiť, kam si asi tak išiel. Ahoj. Zas. Máš šťastie. No teraz neviem čo. Dvora by boli všetky rozbité. Presne o toho, čo ide. Ty mi už nečakaj, ty. Dobre. Nemehlo. To je manekína nado mnou vyhrala. Tá, čo tam je v tej továrni. Dedzone som sa. Dobre, poďme ísť tady to. Som dedzone tu. Check spotov. Dobre,
Dobre, som čakal, že zapneš tú baterku. Nemám už nič v tej baterke. No jasné, tak. Ti na to mám skočiť? Že ja neviem, jak to funguje. Tu kam si spadol? Dole. To je čo? Aha. Zaujímavá mapa. Ja ti ho dám. Myslím. Ja už to. Nechceš? Chceš, je dobré. Čo chcem? Čo? Tam ideš. Neviem, proste hľadám nejakú inú cestu. Ty sa nejak náskal ukazuješ, však. Konečne! Čo iné? Že tak. Prepačte, ja ťa viem rovno. Bol si uvarený. Ja som si už neskoro všimol, že ťa rovno môžem killnúť. Za túto dobu, čo som ťa lutoval, by bolo všetkých 5 generátorov hotových. Asi tak. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, tak môžete dať like a uvidíme sa na budúce. Dobre. Jedna vec ešte. Všetci, čo toto teraz pozeráte, napíšte do komentu, ako sa povie slovo horký po japonsky. Opakujem, slovo horký po japonsky. otestovali, že kto to pozeral dokonca.